Čau lidi, zdravím vás u môjho prvého videa. Takže dneska nakrúcam Counter Strike, prípadne server Avatar cez Gamesite Avatar Battle 3. Vidíte, je tu málo ľudí, 7. Na Avatar Battle 3 chodí veľmi málo ľudí, neviem prečo, ale ak by ste išli pozrieť na Avatar Battle 1, tak plný server. Niekedy je tu dosť ľudí, musím uznať, ale málo. Všetci pri Facebooku strčení, čo vám poviem. Pozrite. Avatar. Stvorený pre mňa. Hlava. Zabijem ho? Juj. Hlava. Headshot. Takže, ak zabijem Avatara, dostanem 50 bodov. Vidíte, dostal som. Je to extra VIP výhoda. VIP dostane za kill Avatara 20 bodov, sa mi zdá, nechcem klamať. A normálny hráč 1 bod. Ako extra VIP môže mať najviac u seba 200 bodov a VIP len 160. A tu vidíte menu pre extra VIP, môžem si kúpiť Heavy Gun, to je rotačník. Lasermi na to môže každý, je to keď Avatar cez to prejde, tak vybuchne a ostane mu 1 HP. Potom Electrogun, je to jak na Halo, ak ste videli hru Halo alebo hrali, tak je tam taká zbraň, ktorá dáva takú elektriku čistotu. Potom je tu energetický štít, ktorý je výborný. Dáte si ho, neviem, do skríše a Avatar sa tam ťažko dostane. Najlepšie je bazooka, ak poznáte, to si každý kupuje. Nemám body. Super vojak za 200 bodov, nekonečno nábojov, proste nemusí nabíjať. Má trojskok alebo štvorskok, teraz neviem, Avatar. A špeciálny Deagle má veľa náboju, 25 má u seba. Na druhej strane Force, hento, to je rýchlopálka, sa mi zdá, rýchlopálna snajperka. A Knockpal Duel Elites, to je také dve zbrane. Proste sú dobré. Takže mám 151 bodov, ak dobre vidíte. Dole. Ak bude mať... ak niekoho zabijem, bude mať 200 bodov. A môžem si kúpiť buď super vojaka, bazooku, proste všetko. Len keď je tu 5 ľudí, tak je to dosť ťažké ho zabiť. A to si ty žebrák si ma vystrašil. Hej, neber mi ten gulag, vole, nevieš to. Nevej to. Tohle nenávidím, keď mi deti berú rotačník, vidíte? Jak na schvál. Ani strieľať s ním nevie. Pozrite, ako vytáča. Dneska napíšeme takto. Čo ty žebrák? Pusti to. Ban, takhle. No, seru ho. Idem pohľadať rýchlo nejakého avatara, bulo. Že by mal 1 HP, pichoda. Pak vám ukážem ten Electrogun. Kúpim ho teď a budem končiť. 8 Heavy Gun. Som nechcel. Ani to nebudem potrebovať, špeciálne Electrogun. Vidíte?
Je to takáto pištoľ, ktorá má také špeciálne náboje na vatera. Vám ukážu. Tybrák. Tak 100 bodov rity. Dobre, už ma to nebaví, takže ja lúčim sa s vami na budúce. Čaute lidi.